vítam vás pri sledovaní ďalšieho videa na Xperia X8 Fan Portal kanáli YouTube. A dnes si predstavíme hru s názvom Tank Hero. No, o čo ide v tejto hre? V tejto hre ide o to, že budeme proste bojovať s tankom, s takýmito tankami. Budeme bojovať, dám si to trošku tichšie. Budeme bojovať v rôznych svetoch jednak. Máme na výber 3. A v 3 možnostiach hry. Štandardne kampaň. Nie, samozrejme postupujeme postupne v tých leveloch čoraz ťažších a jednoducho proste bojujeme. Je to veľmi dobrá hra toto, dáme si napríklad tento level. Veľmi dobré ovládanie. Tento joystick sa v podstate dá dať aj na ľavú stranu, takže s ním sa vlastne hýbeme a tlačením teda na displej strieľame podľa toho, v akom smere teda je náš prst od tanku. A samozrejme takto postupujeme do ďalších levelov. Tie tanky sú rozdelené podľa farieb, podľa toho, ako sú odolné a aké strely hádžu, strieľajú teda. Máme 3 životy, čo znamená, že 3-krát nás môžu zasiahnuť. Potom samozrejme skončíme a musíme odznova samozrejme. Toľko teda kampaň. Ďalej máme k dispozícii survival mod, čo znamená, že vyberete si level. No, takto. Ešte raz. Vyberete si level, v ktorom chcete hrať, teda ktoré už máte samozrejme odomknuté. A takto. A proste postupujete ďalej, kým teda nezbombardujete tých nepriateľov. A za každý samozrejme zničený tank nepriateľský sú nejaké body. Pribúdajú samozrejme peniaze, za ktoré si môžete potom kúpiť. Na začiatku jednoduché strely máte, nasledujú potom trojité strely, ktoré vlastne zameriate a idú za tým cieľom, a také brutálne bomby, ktoré keď dopadnú, tak sú proste riadne bomby. A takto postupujete, takže vlastne získavate peniaze a postupujete ďalej. Dokupujete samozrejme aj náboje, musíte dokupovať. Skúsim ešte takto, aby ste videli aj ten ďalší nejaký. On stále vlastne v tej jednej mape, teda v leveli, ale vždy čoraz viac tankov tam je nepriateľských. Hej. Takže no, ešte máme proste môžeme si dokúpiť zbranie a aj náboje do toho. No, ako som povedal, ovládanie naozaj veľmi dobré. Môžete to sami vidieť. Žiadne sekanie, perfektná grafika. To je super hra. Takže naozaj môžem odporučiť.
A teda vidíte, teraz už vlastne môžem kredit 7600, toto dielo stojí 6000, takže jednoducho kúpite nejaké náboje ešte a takto si len prepnete. A vidíte, teraz už po trídu. No. Takže tak nejako. No a posledná možnosť hry je time trial. Time trial znamená, že postupujete v podstate ako v kampani, ale budete na čas, teda to sa vám zaratáva, aký čas vám treba k víťazstvu, no a potom ďalší, alebo môžete proste vlastný čas skúšať prekonávať a tak. Nič viac, nič menej. V podstate klasická kampaň, ale časovo. Áno, ako tu môžete vidieť. No, takže toľko tých levelov, tam je naozaj veľa. Keď som túto kampaň mám najviac rozohratú, zatiaľ je tam naozaj proste 40 levelov, áno, takže naozaj je to dobrá hra, veľmi jednoduchá, ovládanie, plynulá, samozrejme je potrebné mať multitouch, takže naozaj môžem odporučiť, táto hra je na Google Play Store úplne zdarma, takže sťahujte a hrajte. A my sa uvidíme pri ďalšom videu na portáli, na kanále YouTube s názvom Xperia X8 Fanportál. Dovidenia.